Reláciu Bezbúdovci vám prináša Zvieracia klinika Pašek. Bezbúdovcov vám prináša Ústav občianskej spoločnosti Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás management v turizme a hotelierstve alebo management. Sú tu bezbúdovci, s nimi krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Opäť pekný deň vám všetkým, vitajte tentokrát už pri júnových bezbúdovcoch opäť u nás v Trnavskom útulku. A teraz to vyzerá ako hádanka, ale ešte stále musíme mať rúška, tak aj naša dnešná hostka má to svoje, ale urobíme to takto. Ja odstúpim a ty sa ukáž. A teraz mi dovol, aby som ťa takto bezpečne privítal u nás v Trnavskom útulku. Herečka, naša domáca trnavská skvelá Silvia Soldanová, vitaj, ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja sa veľmi teším, že si prišla. Bola si už niekedy tu v Trnavskom útulku? Bola som, ale priznám sa, že už to bolo celkom dávno, že ma trošku zmiatli tieto zmeny, čo sa tu porobili, ale vyzerá to tu super. No a to si zatiaľ stihla sa len takto trošku popozerať, tak my ti to tu ukážeme. Vy buďte pri tom a pozrite sa, aké psy máme v Trnave. Tamara je ďalší smutný osud. Tamara bola adoptovaná pred 3 rokmi do bytu. Útulok bol dosť intenzívne s majiteľkou v kontakte pre pár návykových chýb pri venčení. Potom nebol problém, majiteľka poslala aj zo pár fotiek. Pred pol rokom však majiteľka avizovala problémy v rodine a vrátenie Tamary do útulku. Pre blížiacu sa zimu však z útulku navrhovali inzerciu cez Facebook, aby Tamara nemusela v zime do koterca. Záujemca sa nenašiel, tak Tamara zatiaľ zostala v rodine. Vyšlo však najavo, že Tamara celú zimu vlastne prežila vonku a sama, preto sa vrátila do útulku. Tamara nemá rada psov, preto by mala byť adoptovaná do rodiny ako jediný psík alebo k skúseným psíčkarom, ktorí by zvládli zoznamovanie. S ľuďmi ani deťmi však žiadny problém nemá. 3 roky zo života už stratila u ľudí, ktorí si k nej nevytvorili žiadny vzťah. Tak nájde sa rodina, ktorá jej vynahradí stratený čas a hlavne dá zodpovedný a láskavý domov. Toto je Tamara. Skajka bola odobraná z pomerov, kde vlastne pre lásku k psom nezvládli ich premnoženie. Pár psíkov si zobrala sloboda zvierat a pár skončilo tu v Trnavskom útulku. Skajka je jednou z nich. Prišla so sestrou a obe sú na seba dosť naviazané. Spočiatku veľmi bojazlivé, teraz sú to ale mojkáčky. Fenky sa v rodine nemali zle, dokonca niektoré boli aj sterilizované, preto sú dosť naviazané na ľudí. Skajka je veľmi milá fenka, no bez sestry sa útulkom nesie jej plač. Ak sa nájde rodina, ktorá by si zobrala obidve sestry, získa dvojnásobok lásky a radosti. Skajka má asi 5 rokov, je sterilizovaná, očkovaná aj čipovaná. Betty je Skajkina sestra a to isté, čo pre Skajku, platí aj pre ňu. Spočiatku bojazlivá, teraz by bola pri ľuďoch najradšej stále. Hoci je menšia, je ona tá dominantnejšia vo dvojici. Obe si spolu skvele vychádzajú aj pri jedle, aj pri venčení. Nemajú problém ani s inými psíkmi, hoci spoza mreží niektorých poriadne ofrflú. Život v útulku ich veľmi baví až dotiaľ, kým sa nemusí ísť spať a útulok sa zatvára. Ich nárek ešte chvíľku počuť. Obidve fenky nemajú problém ani s deťmi, preto je možná adopcia do rodiny, kde deti sú. Nie však na dvor, pretože Betka aj Skajka spávali v posteli. Tá v prípade adopcie nutná nie je, ale možnosť celoročného prístupu dovnútra áno. Betka a Skajka to je dvojnásobok lásky a radosti. U nás bez budovcov v Trnavskom útulku Silvia Soldanová, herečka, to som povedal na úvod, že herečka, ale ona je speváčka, aj muzikálová herečka a my sme veľmi radi, že si si našla čas, ale teraz máš jednu ťažkú úlohu. Si predstav, že by tento psík nemal meno, je to teda pes chlapček a bez prípravy mu máš vymyslieť meno. Ako by sa podľa teba volal? Jožo. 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 Jožo je u mňa víťazné meno. OK, tak vyzerá teda ako Jožo tu v Trnavskom útulku. A ty si povedala hneď, keď sme ti ho dali na ruky, že to je ten, čo sa mi páčil. Tak aký je to pes, ktorý sa ti páči? Čím sa ti pes páči? Ako, ja asi nie som úplne náročná, ale ja teda mám strašne rada zvieratka, aj keď teda nemám psíčka, že doma, ale ľúbim to, no. A ja mi to tak ťažko sa mi na to pozerá, že ak nemajú domov, ale...
na druhej strane, akože to tu vyzerá, že im je dobré. No dobré, ale čím ťa pes zaujíma? Lebo vieš, že ich tu veľa a na toho to si povedala aj, že sa ti páčil. Tak akože, samozrejme, že od začiatku bol hneď priateľský a chutili mu dobroty, čo som mu dávala, takže... Ale je vidno, že to je dobrý psíček. A keby si si ty vyberala psa teraz, povedzme, že máš čas, OK, chceš mať psíka, tak podľa čoho? Aktívneho, veľkého, malého, čierneho, strapatého? Asi by to bol menší psík. A možno nemusí byť až taký bláznivý, čiže taký skôr kľudnejší. Menší psík to znamená, že si gaučový typ, alebo ho chceš brávať všade so sebou tak, aby bol spratný? Tak, presne. Že skôr si to predstavujem, že možno aj do divadla so mnou by chodil a tam musí byť trošku ten psíček taký jemnejšou povahou, by som povedala. A teda neviem, či to je tajné, alebo či sa to môže, ale chodia do divadla nejaké psi niekde do šatní, alebo počkajú na nejakého svojho majiteľa? Kolegyňa má teraz tiež takéhoto psíčka, tiež z útulku a ona si ho úplne vychovala od malička, že chodí do divadla a všetci ho tam strašne ľúbia, všetci mu tam nosia dobroty a on nás všetkých ľúbi. Takže to je taká láska, no. Počkaj, kolegyňa ktorá, že či sme ju tu už mali alebo nemali? Ingrid Baginová, tu ste asi nemali. To je taká novšia kolegyňa s radou teda trnavských hercov, čiže tá má takého mladého. Ingrid, čakaj telefonát z Bezbudovcov, veríme, že sa objavíš, že prídeš k nám do útulku. Ale ty si hrala takú ochránkyňu zvierat v seriáli Kuchyňa, že si tak mimoriadne malá rada zvieratka. Našli ťa podľa toho, že to o tebe vedia, alebo ti to bolo jednoducho tvrdo našité, že Silvia, ty budeš tie zvieratá ochraňovať? Asi ma nehľadali úplne podľa tohto, ale je pravda, že tá postava sa mi celkom tak akože hodila a myslím, že možno aj na tom konkurze som bola taká jasná Anička. Vegetariánka a milujúca všetky zvieratka na tejto zemi. S nami v trnavskom útulku v Júnových Bezbudovcoch herečka Silvia Soldanová a samozrejme ďalšie psy, ktoré tu máme a my vám ich ukážeme. Kubkov príbeh pripomína telenovelu, a to poriadne zamotanú. Keď sa prvýkrát objavil v útulku, bol nájdený v nedalekej obci a privezený pánom, ktorý sa nevzdával a nakoniec mu našiel pôvodných majiteľov. Pred vrátením ho dal ešte zaočkovať a začipovať. Neboli to však pre psíka vhodné podmienky a pán dúfal, že sa Kubko opäť niekedy vyberie na potulky. Tak sa aj stalo a Kubko bol nájdený v inej obci. Jeho náleskyňa zistila podľa čipu majiteľa a priniesla ho pánovi, ktorý ho našiel poprvýkrát. To už bolo rozhodnuté o Kubkovom osude, a to nevrátiť ho do pôvodnej rodiny, ale nájsť mu milujúcu rodinu, a preto skončil tu v útulku, ktorý prostredníctvom Bezbudovcov práve takúto rodinu hľadá. Kubko je milý spoločník, takzvaný gaučák, ktorý sa večer sám uloží na lavičke na spánok. Miluje fenky, ale nie tie veľmi aktívne. Je to jednoducho pohodiak. Toto je Kubko. Jessica bola privezená do útulku so sestrou a mamou. Je trošku tvrdší oriešok pre jej extrémnu bojazlivosť. Pár dní bola paralizovaná z vodítka, z ľudí a z cudzieho prostredia. Teraz však začína ľuďom dôverovať, už sa nekrčí pri dotyku, ale vyvádza s hračkami. Najradšej má tie pískacie. Jessica má asi 1,5 roka a celý život teda pred sebou. Potrebuje len trochu trpezlivosti a hlavne času, aby si zvykla na nové situácie. Pokojné rodinné prostredie a láskavý prístup z nej určite spravia za pár dní bezstarostnú tínedžerku, riešiacu len svoje hračky a zábavu. Táto strapáčka nezažila nič zlé, nebola týraná, mala však smolu na rodinu, kde sa narodila. Jessica je výzva pre rodinu, ktorá chce dať nový domov práve takejto psej dušičke. Toto je Jessica. V dnešnej časti si porozprávame o problémoch týkajúcich sa alergií. Keďže máme jar, kvitnú nám rôzne kvety, trávy, takisto ako aj ľudia sú alergici, bohužiaľ aj ja. Trpíme začervenanými očami, teče nám z nosa, takisto aj naši domáci miláčikovia môžu trpieť na alergiami. Samozrejme tie prejavy sú trošku iné, ale o tých si porozprávame v dnešnej časti. Medzi také základné alergie, ako môžu psi a mačky, takisto byť alergici na trávy, na rôzne pelety, to práve bylín, ktoré kvitnú v tomto období, rôzne stromy kvitnú teraz na jar, síce je to krásne, že príroda sa prebudza, ale spôsobuje samozrejme aj alergie a tieto alergény spôsobujú niekedy aj nemalé problémy u našich domácich miláčikov.
U psíkov najčastejšie sa alergie prejavujú nejakými kožnými prejavmi, čiže na rozdiel od nás ľudí majú najčastejšie nejaké kožné problémy, či už rôzne ekzémy, alebo najčastejšie to môže byť, keď pes beha po lúke, ktorá je rozkvitnutá vonku, tak vznikne taký výsyp, alebo sa vyháče zo spodu, čiže najčastejšie celé spodné brucho, vnútorné strany stehien a labky sú vyhádzané, je to tzv. Urtikária, alebo prhlavka sa tomu hovorí, a vzniká to ako alergická reakcia práve, keď dochádzajú ku kontaktu s nejakým alergénom, napríklad ten pel trávy, bylín, stebla týchto tráv. Ako náhle je tam alergia, tak ten organizmus reaguje na ten alergén takou podráždenou reakciou a vyhádže takéto vlastne pupáky po tom tele. Treba to ošetriť, samozrejme, tak keď náhodou zbadáte takúto alergickú reakciu svojho psíka, treba navštíviť veterinárneho lekára a podávajú sa tam ako u ľudí, ktorí berú antihistaminika, čiže lieky proti alergii, takisto aj psí viete podať najčastejšie to injekcia ako prvá pomoc a reakcia práve na tú alergickú reakciu. Aplikujete tú injekciu, ktorá spôsobí ústup toho príznaku, čiže tej začervenanej pokožky, aby to celé upokojila, ukludnila, aby nastal ústup tých výrážok, a potom samozrejme existuje to takisto aj v tabletkách, čiže psíci, ktorí majú alergie a majú problémy, či už sezónnou alebo celoročnou alergiou, tak berú práve potom tieto antihistaminika v tabletkách. Beatka je zamestnankyňa trnavského útulku a má čo iné ako psi na svojom rúšku. Beatka, ako vyzerá bežný deň zamestnanca v trnavskom útulku? No, ráno prídem o tej pol 8, vypúšťam si psov na chvíľku, 5 minút, aby sa vykakali, vycikali. No a potom o tej 8 už začnem vypúšťať na dlhšiu dobu, poupratujem im, vypraším deky, pozametám, poumývam dlášku, vymením vodu. No a popri tom ešte musím variť cestovinu, rýžu, granulky im nachystám, musím to zarobiť. Obedujú o 12. No a potom majú ale pol hodinku, hodinku taký kľud. No a potom ide zase všetko od znova. Upratujeme, vypúšťame znova všetko to isté. A deje sa to dokedy, že kedy máš padla a odchádzaš domov z roboty, že cvakáš tú pomyselnú kartu pri bráne útulku? No, my sme tu do 8, niekedy aj do 9. Záleží od toho, koľko máme psov. Keď je veľa, tak ako to stíhame. A čo cez víkend? To máš vyložené nohy doma? Nie, nie, pri psoch treba byť 24 hodín denne, každý deň. Či je piatok, sviatok, takže aj cez víkendy. Ako je to s pomocou nejakých dobrovoľníkov aktuálne v útulku? Keď je normálne obdobie, že nie je zatvorené, tak máme pomocníkov, väčšinou chodia venčiť, ale tak sú aj takí, čo nám tu pomáhajú, že pucujú s nami alebo vodu nám nosia. Tak teraz si veľmi rada, že som prišiel, pretože si si mohla na chvíľku oddychnúť a môžeš ísť naspäť do roboty. A my veríme, že keď sa toto všetko skončí, táto pandémia, tak tých dobrovoľníkov bude stále viac, ktorí prídu ľuďom ako Beatka pomáhať. Simba bola privezená do útulku so svojou sestrou a mamou po úmrtí svojho majiteľa. Bojazlivá Fenka si musela zvyknúť na nové prostredie a nových ľudí. Zvyknutá behať po lese, žiadna vôdzka, žiadne návyky. Trvalo jej však len 2 dni a je z nej šantivé mojkadlo. Spoznáva hračky, nových psíkov a hlavne má svoju izbu, kde si kráľuje so svojou sestrou. Hygienické návyky má zvládnuté za jeden deň, útulkový poriadok zvláda tiež na jednotku. Má 9 mesiacov a veľký predpoklad, že si nájde čoskoro rodinu, ktorá jej dá všetko, čo takýto psík potrebuje. Kvalitnú stravu, prechádzky a hlavne veľa lásky a pozornosti. Po sterilizácii je pripravená opustiť útulok a začať nový život možno vo vašej rodine. Toto je Simba. Buddy žil 7 rokov v byte a spával v posteli, až nakoniec skončil v útulku. Poďme však po poriadku. Najprv bol telefonát o umiestnenie Buddyho do útulku kvôli podnájmu, kde s ním nemôžu byť. Jeho inzerovanie cez Facebook však zlyhalo pre nezaslanie fotiek a odmlčaní sa majiteľky. Nakoniec sa Buddy objavil na internetovom inzertnom portáli a o niečo neskôr nájdený na ulici, v šali a umiestnený do ich útulku. Nechce sa nám riešiť a zamýšľať nad tým, čo musel zažiť, útržkovi toto už v útulku vedia. Je však smutné, že majiteľku jeho osud vôbec nezaujíma, nereaguje ani na SMSky.
Smutný a uplakaný Buddy teda konečne musí nájsť správnu rodinu a to je už na trnavskom útulku a Bezbudovcoch, aby splnili sen aj tomuto 7-ročnému psíkovi. Fifi je tretia z feniek privezených po úmrtí majiteľa. Zrejme rodila každý rok a takto bolo aj hneď na druhý deň po príchode do útulku. Porodila jedno šteniatko. Fifinka milovala svojho majiteľa. Vlastným telom ho ochraňovala aj po jeho smrti, ale pri odchytení kládla odpor, dokonca každému ochotne podávala labku. Je to staršia fenka, ktorá má aj určité zdravotné problémy, ktoré už v útulku riešia. Fifinka je veľmi milá a tiež sa rýchlo naviaže na človeka. V rodine starších ľudí by to bolo správne miesto pre ňu. Nemusí dlhé prechádzky, stačia jej chvíľky mojkania a záujmu. Po odchovaní svojho psieho bábetka a sterilizácii bude pripravená na adopciu. Toto je Fifinka. V týchto časoch sa bežne stáva, že niekoho stretnete na ulici a ani neviete, kto vás pozdraví, lebo s tými rúškami sme naozaj poriadne zahalení, ešte keď je k tomu nejaká šiltovka a slnečné okuliare, ale to sme jej zakázali, aby ste ju spoznali podľa očí, podľa hlasu. Silvia Soldanová bola s nami v Júnových Bezbudovcoch. Čo chystáš, keď sa zase vrátime do normálneho života, dáme dole rúška a pôjdeme medzi ľudí? No tak... Asi bude to taký zaujímavý rok, čo sa týka teda toho môjho roku 2020, ale ja verím, že toto všetko sa už čoskoro skončí a všetci tak nabehneme a sa to vráti tam, kde to aj skončilo. No tak sme zvedaví, že čo teda sa stane aj nám všetkým, ale aj tebe, lebo si to tak tajnostkársky povedala. My ti prajeme veľa pracovných aj osobných úspechov a ako sa hovorí, že nech je ten budúci rok lepší, nech sa nám zlepší tento rok 2020 a ďakujeme, že si prišla. A ja ďakujem veľmi pekne. A vy buďte s nami v Júlových Bezbudovcoch. Tešíme sa na vás. Sú to bezbudovci, sú to krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Bezbudovcov vám prináša Ústav občianskej spoločnosti Univerzity Svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Reláciu Bezbudovci vám priniesla zvieracia klinika Pašek.